Mesto Holíč bohužiaľ spolutovaním musí oznámiť všetkým potenciálnym návštevníkom predstavenia Carmen, ktoré sa malo uskutočniť teraz v sobotu 4. júna, že toto predstavenie sme boli nutení v spolupráci s organizátorom zrušiť. Bolo k tomu viacero dôvodov. Jednak to bol nízky záujem návštevníkov, to znamená počet predaných lístkov nedosahoval taký stupeň, aby predstavenie sa mohlo uskutočniť, ale ďalším nie dôvodom bolo aj veľmi nestabilné počasie a keďže amfiteáter v Holiči nie je uspôsobený na mokrý variant tzv. to znamená na počasie daždivé a podobne, tak sme z toho dôvodu tohto týždňových búrok a častých dažďov a pre hánok prietrží, sa rozhodli, že predstavenie sa neuskutoční. Náštevníci, ktorí si zakúpili vstupenky v našej turisticko-informačnej kancelárii, si podľa aj samozrejme inštrukcií, ktoré teraz vysia na plagátoch tohto predstavenia, môžu prísť vrátiť vstupenky od zajtrajšieho dňa aj v priebehu budúceho týždňa v tradičných otváracích hodinách turisticko-informačnej kancelárie. Tí návštevníci, ktorí si zakúpili na iných predajných miestach, je potrebné, aby navštívili práve tie predajné miesta, kde tie vstupenky mali zakúpené.